Vedám šaja, vedám daleku Prešovu. Tak u spívanci zaspívala členka kolektivu Bajerovčan. Tak što tu máte? Je dobrý, že tak ľudé a navšej talentovaných mať pri Jašinskej kraji? Poprošu doplniti pana starostu, pana Michala Sekeráka. Što slovo ku hostiam, jak dodatočni prešli na sviato, na festival kultúry Ruseniu do Bajerovec. Naj sa ľubite. Ja nechcú naťahovati program, nechcú vás dovoľ streamovati, ale dovoľte mi medzi nami ešte dodatočný privítati riaditeľa chemkostavu Humenné, pána inžiniera Mňa Hončáka, ktorý je zároveň aj mojim kolegom v predsedníctve okrúhleho stola Rusiniu. Vítajte u nás. A ešte bym chcel privítať vedúcu odbor kultúry z Prešovského samosprávneho kraja pani Arvajovú. Samozrejme, nezabaviem na našich krajanov, ktorí prišli aspoň za veľkou mlak z Ameriky. Všetkých vás tu srdečne v Bajerovcoch doma vo svojej domovini vítam. Na myši slovo k domašnemu folklórnomu kolektívu Bajerovčan. Keď vám poviem, že v loni byli troje a dnes je ich 25, ťažko tomu veriti. No a ja už teper na malý moment pozvám vedúcoho skupina bo hrupy spomenanoj. Je to pán Sekerák, krstným menom Janko. Buďte dobrý, ste tu. Ja mám na... A ste ňa prekvapili. Ešte čo krásnu nedeľu a... Nedazť mi, neoprosite sa vás, što bolo tým vyrišalným momentom dati dokop 25 ľudí, a to z troch generácií. Ditočok, najmoločoj, srednoj, no i ľudí tých skoršie narodžených. Ďakujem za privítanie. Pozdravujem aj celý festival v Bajerovciach. A vzhľadom tejto otázky... Začalo to tak, že pán starosta nás oslovil, bola minulý rok Makovická struna, čiže s deťmi sme vystúpili na Makovickej strune. Sme dosť dobre tam sa umiestnili, na to nás poduživo, tak sa dali potom baby dokopy, devčatá a my dvaja muzikanti, kolega takisto sa volá Jan Sekerák a nám pomohol aj súbor v tanečnom aj Jožko Sekerák, čiže traja chlapi a ostatné sú ženy. Jedno od druhých sa učať, moločí od tých starších, bo staršie vse idúť nám, moločí generácii, prekladom. Robíte takú aktivitu i za to, aby vlastno kultúra našich predkýv bola vse večnou? Áno, robíme, že by toto zostalo na veky. My to už nebudeme, ale kultúra naša nebude tu ďalej. Naše deti, vnúci, pravnúci, nech sa bavia, jak my dneska sa tu bavíme, a na im furt vyjde také počasie i pri bufetoch, i tu, čo ste v hľadisku. Také sme sobie objednali, no nie? Ďakujem, hej. Budeme ešte modliti, no čož pobírame, tak budeme ešte modliti hory, že by ste mali šatu tiež tak dobrý. Ďakujem za krátky rozhovor. No a my už pokračujeme v kultúrnym programe. Za to čas, pokiaľ jem stihla pohovoriť s pánom Jankom Sekerákom. Po mojej pravý ruky sa už rozložila kapela, povím, folklórneho kolektívu Karpaťanín z Prešova súť. Aby ste o nich što z vecej znali, oni robľať pre centrálny radi zväzu Ruseniu Ukrajinciu. Center majú ďu Priašovi. Predsedom centrálnej rady je pán inžinier Peter Sokol. Privítajme ich. Vecej ku programu mi už nechotili prozradiť, no vierte, že máme sa na što tešiť. Thank you.
Dobrý deň, sláva Isusu Christu. To by sa im tancovalo na takým krásnym javisku. To hej, lenže to tá partia, to ten súbor, čo ste práve videli, to súbor pochodzil do sveta. Tancovali na väčších, na menších, na takým šumným asi nie. Ale pochodzali Ukrajinu, boli v Poľsku, aj v Čechách, dokonca v Chorvátsku. To súbor už na scéne 55 roky, za krátko. Dokonca dokážu urobiť aj 12 parí, pretože to je dosť veľký, 12 parí, hnečka sme tu nedali, 12 pári, bo sme nechotili. To tak, jak to ujko, co v korčme sedí a kúka na dvoch mladých chlopcov, ktoré práve sa oženili a jeden druhému hútorí, ty, to tvoja žena sa chce milovať, a on hútorí, ta ne, tak dva raz do týždňa, kevnú z ruku, varia moja tri raz. A sa tak stežujú a tak ujko, jak ja už v rokoch, tak hovorí, chlopci, to ty roky, što ja mám, to majú aj svoju výhodu. Jakú ujku? Ta vidíte, ja môžu milovať koli chočem, no ale nechočem. A ten súbor je o to zaujímavejší, že jeho vede človek, super tanečník, tu ste videli jeho solo, človek, tanec majster. Ten pochádza od vás. Tu sa narodil, tu jak malý chlopec. Pasol husky hen na hospodaru, majúčky ešte. Potom s dedom Kormošom dokonca i korovky pasol, tam hore na Miškovým veršku. Hej. A keď som chcel zistiť z ich fajtu, to vinne ešte za to pokarhá, že všetko o ním vykričím, tak za Boha sa do sekeráka nedostaneš, bo každý druhý dům, kormoš či sekerák. No na šťastie, že ešte mám kamaráta na vysokej škole učiť, tyž Miky sekerák, a ten mi pomohol a potom mi povedzel, však idz tam do Uhrových, tam jeho fajta. No, doznal som še teho, co ani som nechcel. A vin nás dneška vedze, šikovný človek, zodpovedný, má v sebe elan, tužbu a není mladúčky. Však podľa rokov by sa mu povedali, že má 66, ale nemáte, no nie. V súbore mu musia ešte pomáhať aj ostatné. Má takého pomocného choreografa, to je Marek Svitok, a takým organizačným vedúcim je inžinier Števo Karvač. Takže to je tak zhruba o tom našom súbori, ktorý sa práve tu teraz videli. Keď som zistoval, vrácam sa, keď som zistoval rod fajtu toho našeho vedúceho, tak som zistil, že tu dostával základy v takým 54. roku, to mnohí ešte ani na Švece nebude, my starší to pamätáme, tak Jano tu začínal v základnej škole. A to tí nožky mu tak pickakovali, jak aj to tým dievčatom a chlopcom, co začínali tu. On sa vypracoval, pošol do veľkého mesta, v veľkým meste to pokračoval. Tú ľudovú tvorbu, toto, co sa tu naučil v tým rajoni, preniesol i ku nám do Prešova a tam sa tému venuje celý život. S tým, jak nás tu pripravil, jak nás tu vycvičil, ste videli teraz. Práve to bol tanec Jarabinská krúcená. Jarabinská krúcená, to je nedaleko za kopcom, nabral skúsenosti, vedomosti a poznatky, spracoval to do tohto tancu. Ďalší tanec, ktorým by sme vám chceli ukázať, jak tancujeme, je to tanec Majovi a po ňom by išla svadba. Zo svadby budem určitá časť. Nedá sa celá svadba, pretože vás veľo jezda, ja tam mám len takú malú fľašku palenky, však to uvidíte. Takže keď
tak potom zažda jaký sen sekerak, zaž vás bude hostit, jak tu jsem zjistoval, samý sekerak. Takže od sekerakovcoch budete dost pohosteně. To Janko Sekerak se vám představil a my s ním troma tancami. Jeden máme za sebou, ještě další tři. Že by som se mu kuštičko zališkal, už končím, že jsem se mu kuštičko zališkal, znám na to jeden způsob. Rád má pivo, chodíme občas i spolu i na pivo a dáváme sebe i Hemendex. Ale minulý týden byly cigánské hody v Šariš parku a tam dávali cigánský Hemendex. Neznám, kdo z vás už jedl, ale s tím ho chcem prekvapit. Bardzo dobrý. To vám normálně je to bez šunky, bez vajíčka, jen tak s chlebíkom. Vynikající. Keď se vám bude ľúbiť toto naše vystúpenie, zakľapkajte. Nás to najväčšej poteší. No a potom už akože idem hetka, máte tu samého šéfa z kraju. Ojeda jak kolo neho. V kamionci sme boli minule a tam hľadisko majú perfektné. To určite jeho zasluha. Skúšte i vašo kuštičko tak zošikmiť, pretože javisko je perfektné, ešte i hľadisko. No, co povie sam šéf? Pive z hlavu, že hej, už to máte za scéne. Všetko dobré, dovidzenia. Thank you.
od nas walał, oja ja, do jednego roga czuhaja, ni do nim parybka, oja ja, za propana Boga czuhaja, ni do nim parybka, oja ja, za propana Boga czuhaja. Thank you.
Moloda. Privedli sme vám Molodoho. Pozrite sa na ňo. Či sa vám ľubí, a či náš to urezne ho. Ne Moloda, ale ja povím, či to chlopec šumný a či sa môže oženiť. Ruky mať, nohy kusíska krivý, ale chlopec to šumný i vysoký, môže sa oženiť. A my Molodomu vírec ubili a družbím pírka ozdobili. Prebačenú pre Molodoho a hraj! Thank you.
Napijusza wodę z girawoło żydla. Nie budu pakawa za frajrą nigda. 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 Thank you.
Thank you.